rozhodne postupujúcom do po prvé a druhé miesto a takisto o tretie miesto. A vidíme, že Peťo Lukovič sa tam slúčil s tým a slabším autom. Máme do druhej jazdy. Peťo Ďurkovič na svoje lade zvládol ešte aj na štarte uniknúť Peťovi Viktorinovi, ale ten sa na ňom podľahá. Šlapa na brzdu, aby tam neprišlo k zbytočnej kolízii medzi týmito dvomi jazdami. Ale teraz krásny prejazd. Zazoberaví na hodnotenie porovcov na túto jazdu.